Już mam za sobą drugi dzień, są teraz w Estonsku, 1600 km za sobą. Wydał się na zapadne pobrzeże jeszcze Estonska, lebo trajk mi idzie aż rano o 7. W ramach prvého vlogu som mal pripravený aj nejaký zoznam nabíjačiek. Tá prvá noc mi veľmi nevyšla, ani čo sa týka spánku, ani čo sa týka nabíjačiek. Začalo to problémami na Unity pred Varšavou, kde bol elektrobus. Som si myslel pôvodne, že problém ostatných stojanov bolo kvôli tomu testovaniu, ale nakoniec to vyzerá tak, že problém je v mojom aute a polovica nabíjaček mi nefunguje, lebo auto nevie zamknúť konektor. Tak to teraz tak operatívne riešim. Samozrejme to malo za následok, že som sa vôbec nevyspal. Prvú noc som spal iba 3 hodiny. Samozrejme nedostatok spánku, unáva, noc a už človek chytal také depresívne stavy, ako na nič je celá sieť a podobne. Ale ako hovorím, vyzerá to na problém v aute, tak zatiaľ to budem sledovať. Druhú noc som sa konečne dobre vyspal. Okrem klasického 5-hodinového, 4-5-hodinového spánku som potom zaspal na nabíjačke a prespal som na budík. Čo sa týka dneška, tak vedme celý deň pršalo, podarilo sa mi prejsť Litvu, Lotyšsko a trošku som sa v Estonsku. Čakáme ešte jedno nabitie pred tým trajektom. Pokúsim sa o to čo najviac nabiť, aby som potom po vylodení v Helsinkách prešiel čo najviac na to nabitie. Môžeme si povedať viac o tom probléme s tým konektorom. Takže prebieha to tak, že nabíjačka pomerne dlho vypisuje, že sa pripája a skončí to vlastne s tým, že sa rozsvietí nakoniec na červeno. Teraz hovorím o stojanoch Unity. Ten posledný problém sa mi podarilo fixnúť tak, že som pripojil Type 2 konektor, čo mám so sebou kabel. Zamkol a potom som sa pokusil pripojiť za Unity a potom to už išlo, takže vyzerá to, že ako keby sa niečo s tým zamkom stalo a tak dvojka to pomáha opraviť. Uvidíme, že či to vydrží aj ďalej. V každom prípade budem to musieť doma riešiť, ale nechcem kvôli tomu rušiť celý výlet. To už môže byť na AC-čkách aj vo Fínsku a sa tam celý týždeň nejako dúlať v okolí Helsing. A v Estonsku už začal byť podstatne viacej snehu miestami. Značky pozorielanie sa zmenili na pozor losy. No ešte si poviem o poslednej veci. Nie som veľmi unavený, lebo vlastne auto riadi zariadenie Coma 3. Funguje to tak, že to je toto. Je to zapojené do LKS kamery. V podstate rieši to kompletné riadenie. Takže vlastne do funkcie asistenta sa dostávam ja, kedy vlastne auto funguje úplne samostatne. Pevne drží volant, prepínanie na bliker mení druh. Zariadenie ma sleduje cez kameru, takže keď nedávam pozor, tak začne mi hýbať podobne, čiže nahradza vlastne kontrolu volantu. S tým, že táto verzia, ktorá je, tak má kopec vylepšení oproti oficiálnemu forku. No a verzia experimentálne ukazuje aj stav nového E2E tempomatu. Ten vlastne v budúcnosti bude vedieť zastaviť na semaforoch. Už teraz sa objaví červená, keď je na semafori červená. Samozrejme, ja musím dávať pozor a držať ruky na volante, aby som vedel rýchlo manuálne zasiahnuť, kebyže je nejaký problém. V praxi ten systém po 120 000 km, čo ho mám, tak neurobil žiadny kick s volantom, že by nejako strhol do strany a podobne. Funguje veľmi dobre aj v zlom počasí, na snehu, aj keď je úplne zasnežená cesta, tak tie algoritmy vedia zatáčať do zakruty a idú podľa tej stopy. A to je na tento belok všetko, ak vás niečo zaujíma, tak sa samozrejme pýtajte. Sa potom pri ďalšom. Ďakujem, ahoj.